Čaute všetci a vítam vás pri mojom novom videu z Politory a dneska to bude z Survive the Disasters. Je to vlastne hra, kde budeme prežívať všelijaké katastrofy. Nevyzerá moc prepracovanie tá mapa, ale je to za mňa najlepšia Survive the Disasters mapa. No nie mapa, ale hra, lebo je to tu veľmi zaujímavé. Tu neopakuje sa to a tak ďalej. Mám napríklad teraz tu pršia briky a ja nebudem noob, asi pôjdem vonku. No a môjim cieľom bude tu prežiť 25 kôl. Vidím, či to prežijeme. No tak to asi neprežijeme, výborne. Hezky pekne! Tak sa tu rozťahujeme na zemi. Dosť veľa tu ich je. Dobre, takže nobody survive. New disasters in. Dobre, presne tu sa idem k schodom. Keby náhodou bolo, že flood water a takéto. No. Počkaj, get down, dobre. Aha, dobre, počkaj, musím ísť takto. Takto by som mal byť v čile. Áno, dobre, dobre. Ešte som nezostal tu na tom dome, lebo to je o trošku vystúpené a to by som neprežil. Tak som ešte v čile. Taký trošku tam je miesto, ale radšej to riskovať nebudem. Dobre, takže prežili sme ľudia prvé kolo. A prišiel tu Master Politoria. A som winner. Tak ho pozdravím. Tak, dobre, som zvedal, čo bude ďalší, ty zase tam ten týpek. Pôjdeme na strechu? Neviem, uvidíme. Čo bude teraz? Zombie za odokevu. Radšej zdrhaj, kámo. Ja mu radšej napíšem, ak nevie. Tak, dobre, bežíme. Bum. Aha, ale prežil som sám, super. Tak si môžeme asi zatancovať hore na oslavu. Takže toto budovať dosť OP. Počkať, Black Hole? Berete ešte, že som no výborne, ono sa to bude rozpadať, či? No uvidíme. Poďme hore a uvidíme. Že to nebudem lutovať. A, tam je. Vyhrali sme GG. Počkej, dáme, že no... Dance. A na Maraku drape tancujeme. Oh. Ne. Dobre. Počkaj, mu zakývam ako vám. Dobre, takže prší. Kocky lietajú. Schovajte sa. Zatancujeme s ním. Zatancuješ, kámo? Master Politoria by to mal vedieť, keď je taký mistr. A vie to. Oh. Flood. Som tam nechal chudák, kde je. Aj už mu to došlo. A vyhrali sme, yes. Nice. Prežijem, keď skočím? Prežijem. Dobre. Čo je ďalšie? No tak to môžeme ísť rovno dovnútra. Tak. Počkaj, takto. Dobre. Idem za tým typkom hore. Ida, ona je tu. Kam ten týpek, čo je na streche.
Ne, choď preč. Dobre. Dobre. Prežili sme. Teraz pršia atomovky. No ja sa nevyjadrujem, musím zase dole. Ja sa asi tady nedostanem, lebo vieš čo, skús, ja to risknem. Á, tu je typek. Dobre, nebolo to zbytočné. Aha, dobré. Nejaký reset. No som zvedavý, čo bude. Aj dobre, top je v pohode. A on sa zabil. Jedem dovnútra. No, dobrý nápad. Raining carrots. A typek gafkuje. Čau, mrkva. Trošku ďalej. O, nejaké zlaté sú. Neviem o to, že by existovali zlaté mrkvy. Jo, ten týpek žije. On žije medzi tými mrkvami. Napíšte do komentárov, či prežije to. A prežil to, super. No výborne, meteor. Nejako sa hneď otočil. Prečo sa ten týpek zabil? Nechápem. Kamo, prečo? Zbytočne príde achievement. Kedy už príde ten meteorit, kamo? Už spadol, či... What? Mám pocit, že sa to už opakuje. Počkať, prežijem, keď budem na tomto chodníku? Prežijem a takto, no dobre, takto už neprežijem. Dobre, tak už vieme, pokiaľ môžeme byť. Tak prečo sa spavnul mŕtvy? To čo je? Prečo? Dobre, som prežil. Takže iba jeden z nás to prežil, lebo ja som bol blázon. A druhý neviem čo robil. Asi sa resetoval. Čakaj emotes tu, ja použijem furt Dance a Wave. Čo je to? To je boss. Sadníme si, tak si počillujme. Taký chill. Klídek, pozeráme na mrkvy. No pámo, ja chcem vidieť ten meteor. Kde je? Tam je meteor. Čus. Počkaj, zakýmam, aby vedel, kam má ísť. Poď. Približuje sa. Hej, približuje už. Ale on nás minul. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak dáte like, odber a budem sa tešiť u ďalšieho videa a čus.